15. januára sa v pracovni primátora uskutočnilo tradičné novoročné stretnutie vedenia mesta s predstaviteľmi škôl a školských zariadení. Primátor so svojím zástupcom a prednoskou mestského úradu už po štvrtýkrát privítali na tomto podujatí riaditeľov holíckych základných a stredných škôl, materskej školy i centra voľného času. Zdenko Čambal im poďakoval za doterajšie aktivity, snahu o neustále skvalitňovanie výchovno-vzdelávacieho procesu, za dosiahnuté výsledky a úspechy, ktorými aj prostredníctvom svojich žiakov reprezentujú školu i naše mesto. Okrem iného tiež uviedol, že v rámci minuloročných investičných aktivít sa podarilo vybudovať najmä z prostriedkov Úradu vlády Slovenskej republiky multifunkčné ihrisko v areáli základnej školy na Školskej ulici a uskutočniť druhú etapu rekonštrukcie školskej jedálne. Rozsiahla rekonštrukcia so zateplením budov v tomto roku čaká areál materskej školy Lúčky, k čomu by mali pomôcť financie z Ministerstva životného prostredia, získané na základe žiadosti o nenávratný finančný príspevok. V novoročnom prípitku primátor zaželal predstaviteľom škôl entuziasmus i pozitívnu energiu a v ich náročnom povolaní tiež veľa radosti z dobre vykonanej práce.